Vedzte však, že Popolvár aj spolu s otcom a svojimi bratmi žil v kráľovstve, kde vládol mocný a múdry kráľ. Pozor, aha, to je on! To je on, jeho veličenstvo! Upriamte vašu pozornosť na jeho topánky, ktoré vyzerajú, ako keby bol bosý. Je to naozaj vynikajúci štýl od Christiana Diora. Lenže tento kráľ mal princeznú dcéru krásy nevídanej. Tak, ženíchov mala na každý prst troch. A veru, aj ťažko je v takom prípade si vybrať. No, uvidíme, že ako sa to podarí, že čo z toho bude, ale... ženíchovia tu sú nejakí? Nie sú. No dobre, tak kráľ sa práve preto rozhodol vyhlásiť rytierský turnaj. No, dcera moja, dostaneš toho, kto z tvojho spodného okna dostane zlatý prsteň. Sluhovia. Áno, pane. Rozhláste to po krajine. K vašim službám. Princeznu dostane za ženu ten, kto zlatý prsteň z princezninho okna dostane. Opakujem, aj pre vás vzadu. Princeznu dostane ten, kto zlatý prsteň na zlatej šnúrke z princezninho okna dostane. Tak zblízka i zďaleka začali sa hrnúť ženíchovia. Chrabrí ľudia, pozrime sa, týchto dvoch chalánov poznáme. Ale boli aj urodzení šľachtici, aj jednoduchý ľud. Každý chcel princeznu za ženu dostať. No, tak čo? Držíme im palce? Áno! Dobre, poďte! Jeden po druhom. Jednému sa to nepodarilo, čo druhému? Ani druhý neúspel. Jaj, no tak nám ostáva už hádam len ten Popolvár. Popolvár, poď sa ukázať, čo dokážeš. Koníček môj medený, príde rýchlo, prídi sem. Nech princeznu dostanem. A? Popolvár čaká na svojho konia, bez ktorého by to nedokázal. A Na teraz... princeznu! Má to! Zlatý prsteň na zlatej šnúrke z princezninho okna zobral. Vyzerá to, že bude to šťastný ženík, no lenže... Ako sa tak dívam, Popolvár, teda medený rytier, odkiaľ sa vzal, tak aj rýchlo odišiel. No, princezna chuderka zosmutnila, moje zlaté. No veď, ženích jej ušiel, kto by neplakal. Práve preto kráľ vyhlásil ďalší rytierský turnaj. Dcera moja, vezme si toho, kto z tvojho posledného okna tam hore dostane zlaté jablko. Otec, myslíš z tohto? Áno, myslím tam z toho. Dobre. Sluhovia, rozhláste to po krajine. K vašim službám, veličenstvo. A ide. Pozor, pozor, na zdravo sa dáva. Princeznu za ženu dostane ten, kto zlaté jablko z princezninho okna dostane. Opakujem, princeznu za ženu dostane ten, kto zlaté jablko z princezninho okna dostane. Blízka i ďaleka začali sa zbiehať urodzení ľudia, šľachetní šľachtici a jednoduchý ľud. Každý chcel princeznu za ženu dostať. No, páni, ukážte sa, čo je vo vás? Prvý ženík neúspel. Čo druhý? No pozbuďte ho potleskom! Poriadne! Joj, ani druhý ženík neúspel. No, do tretice snáď všetko najlepšie. Zavoláme Popolvára? Áno. Dobre, tak všetci zakričme Popolvár!
Koníček môj strieborný, prídi rýchlo, prídi sem, nech princeznu dostanem. Tentokrát Popolvár prišiel ako strieborný rytier a... Na princeznu! A zlaté jablko z princezního okna dostal! Zlatý rytier! Strieborný rytier! Haló, strieborný rytier, kde si? Strieborný rytier zmizol. Prišiel, odišiel odkiaľ prišiel, možno chudátko princezná vlastne zosputnela. Čo má robiť, keď jej ženích ušiel? No a práve preto kráľ vyhlásil ďalší rytierský turnaj. Vezme si toho, kto zlatú šnáčku do svojho vysokého okna dostane. Dobre. Sluhovia, Áno, pane. rozhazte to pokrajne. Princeznu za ženu ten dostane, kto zlatú šatku z princezního najvyššieho okna dostane. Opakujem, princeznu za ženu ten dostane, kto zlatú šatku z najvyššieho okna dostane. Tak zblízka i zďaleka sa opäť začali zbiehať urodzení šľachtici, šľachetní páni aj jednoduchý ľud. To sú oni, každý chcel princeznu za ženu. Princezná už máva veselo šatkou, no tak páni, ukážte sa! Nič! Aj, Valibuk, no toto... Uvidíme, čo Krasomil. Ani Krasomil šatku nedostal, nezískal. No kto nám ostáva? Popolvár! Tak ho vytlieskajme! Koníček môj zlatý, prídi rýchlo, prídi sem, nech princeznu dostanem. Na princeznu! Aha! Je to tu! Do tretice Popolvár získal niečo z princezního okna. Zlatý rytier, ty zo všetkých najúdatnejší. Tebe svoju ruku dám. Ja sa vrátim teď pred a správna chvíľa. Lapajte ho! Mojím zaďom sa stane! No, počkaj! Zlatý rytier! Kam ideš? Však bude svadba! Zlatý rytier! Bravo! Zlatý rytier! Čojme! Čoj! Zlatý rytier! Kde si? Zlatý rytier! Nevideli ste zlatého rytiera, prosím vás? Nevideli? Nikto ho nevidel? Tak? No len toto sa stane, keď ešte aj toto sa tu dáva na javisko. Mám to rád, milujem. Zlatý rytier, počkaj! Tam nie sú reprekty, že? Zlatý rytier, veru zmizol. V tej istej osobe teda s Popolvárom, ale no kam odišiel Popolvár? Domov asi, že? Najskôr domov, však každý, keď pred niečím utečie, tak najskôr domov. Popolvár teda prišiel domov, odstrojil sa zo zlatého brnenia a tváril sa, ako by sa nič nedialo. Veru, Popolvár. Kdeže si? No. Prepáč, určec, nevestu som si hľadal. Ty a nevestu? Ty vám nechcel ani skore dánča z horného konca. Zlatý rytier! Zlatý rytier! Á! Dobrý deň, ospolok. Nevideli ste zlatého rytiera? Tuto máte dvoch zlatých rytierov, ukážte sa.
No, vy, zlatý rytier, nie ste. A vy? No ani toto nie je zlatý rytier. No, a nie, to už doma nikoho nemáte. Popovár, vinačko na pece. Popovár. Toto, že má byť zlatý rytier? Neverím, neverím. Vy si zlatý rytier? Prepáčte, vaše veličenstvo. Ja sa ospravedlňujem. Prepáčte, poďte so mnou na zámok. Budete sa ženiť, princezná vás čaká. A my, priatelia, pozývame vás na svadbu.